Aký je rozdiel medzi elektrickým a vodným podlahovým kúrením? Tie elektrické rohože majú najnižšiu cenu, či už tak ako sú. Inštalácia je veľmi jednoduchá. Celé tie vstupné náklady na vykurovanie týmto spôsobom sú nízke. Takže to oslovuje mnoho ľudí, ale až potom tá prevádzka ukáže tú nákladovosť. A tá elektrická rohož, tá ti hreje, dajme tomu, že len tú miestnosť, ale pri tých vodných systémoch vždy nahrievame vlastne betónovú platňu. Ale spoločné majú všetky tieto elektrické systémy, jednoduchšiu inštaláciu, nižšie vstupné náklady, no a potom samozrejme môže byť deka s podlahovým kúrením, potier, táto štruktúra a záleží od toho, že či tú teplú vodu vyrábame elektrokotlom, čo je zase odporový spotrebič, pretože sú špirály ponorené vo vode, alebo to robíme kompresorom a chladivovým okruhom. Najoptimálnejším riešením je inštalácia tepelného čerpadla pre novostavby s podlahovým kúrením.